Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa javascriptovej knižnici menom P5.js. Dnes si ukážeme prácu s dvomi plátnami, pričom to druhé plátno je defaultne neviditeľné a ukladá sa do vyrovnávacej pamäti buffera. A z tejto vyrovnávacej pamäti získame dáta pomocou funkcie image a zobrazíme dáta z tohto druhého plátna v prvom plátne. Prejdeme do priečinku P5.co. Spustíme tu náš editor Microsoft Visual Studio Code a spustíme si aj náš server, Light server. Tak začneme klasicky setupom. Vytvoríme si v tom setupe plátno o rozmeroch, ktoré potrebujeme. Ten tag canvas sa už nachádza v dome, ale ako som povedal, potrebujeme plátno s rozmermi inými ako 100x100, takže plátno s rozmermi 400x400 pixelov. A vytvoríme si aj to druhé plátno pomocou funkcie vytvor grafiku. Táto funkcia vytvorí a vráti nový P5 renderovací objekt. Používaj túto funkciu, ak chceš kresliť do grafického buffera, ktorý nie je defaultne vidieť na obrazovke. A dva parametre, ktoré sa tu používajú, určujú podobne ako v prvom prípade šírku a výšku. Keď si to uložíme a dáme si preskúmať stránku, tak v tele vidíme, že je to prvé plátno a je tu aj to druhé plátno, lenže to druhé plátno sa nezobrazuje, pretože tu máme vlastnosť display nastavenú na known. Teraz si ideme nastaviť pozadia. Najskôr dáme tie pozadia do setupu. Poprvé bude nejaký odtieň oranžovej. Zatiaľ nepoužijeme alfa kanál. No a ak chceme nastaviť farbu toho druhého plátna, tak si musíme vytvoriť nejakú globálnu premennú. Ja ho nazvem CG podľa týchto prvých písmen vytvor grafiku a priradíme túto premennú k tejto funkcii. Táto funkcia, ako už vieme, vracia P5 renderovací objekt. No a teraz môžeme pristupovať k tomuto objektu pomocou bodkovej syntaxe a nastavíme pozadie uložíme. Vidíme, že prvé plátno sa nám zobrazilo, pozadie oranžové a to druhé plátno sa nám nezobrazilo, pretože ako sme si ukázali, je tam, že display none, môžeme to zmeniť. Zmeníme ten display na inline. Použijeme tu nejakú väčšiu hodnotu. Lenže po každom udovení stránky musíme zmeniť aj
nastavenie toho displeja. Ideme definovať funkciu draw. Nastavíme si ešte v setupe farby výplne. Pre to defaultné plátno nastavíme výplň na modrú. A pre to druhé plátno na zelenú. Všimnime si, že stále používame ten prístup k vlastnostiam objektu. Tu môžeme nastaviť teda zelenú farbu. A v tej funkcii draw budeme vykresľovať kruh pomocou funkcie elipsa. Bude to na pozícii myši. Priemer dáme 60. Uložíme a začneme kresliť. Kreslíme zatiaľ iba do defaultného plátna. Aby sa to zmenilo, tak musíme pridať kreslenie aj do druhého plátna a tiež budeme brať pozíciu myši a dáme si rovnaký priemer a dáme ešte preč ťah. Nechceme ťah ani pri prvom plátne, ani pri druhom plátne. Uložíme. Ideme kresliť. Dáme si zobraziť aj ten buffer inline. A vidíme, že do tej vyrovnávacej pamäti sa ukladajú tie hodnoty kreslenia, aj keď to plátno nie je zobrazené na obrazovke počas kreslenia. A funguje to tak, že ako keby to žlté plátno bolo položené presne na tom oranžovom plátne. Ako dostaneme to, čo je defaultne skryté do tohto veľkého pôvodného oranžového plátna, tak zmeníme veľkosť na 800. Veľkosť toho druhého plátna necháme na 400 a dostaneme to plátno do toho prvého plátna pomocou funkcie image. Táto funkcia kreslí obrázok do hlavného plátna. Má parametre, prvým parametrom je, čo chceme. Chceme tam vykresľovať to druhé plátno, na ktoré odkazuje premenná CG a chceme to vykresľovať pekne do rohu, do ľavého horného rohu. Uložíme to a vidíme, ako sa mení farba podľa toho, či sme v prvom plátne alebo prejdeme do tej oblasti druhého plátna. Pretože ten obrázok sa vykresľuje na konci.
Dobre, zmeníme to, aby to bolo zaujímavejšie, aby to bola taká kresba ako v minulej lekcii. Musíme presunúť pozadia zo setupu do draw a pridáme tam ešte aj alfa kanál. Uložíme. A máme zaujímavú kresbu. Môžeme dať rovnakú farbu pozadia. Takže toto zmeníme na 120. A teraz to funguje samozrejme rovnako. Končím túto lekciu, kde sme si ukázali prácu s dvomi plátnami, pričom to druhé plátno sa defaultne nezobrazuje. Ak chceme dostať obsah toho druhého plátna do prvého, tak použijeme na to funkciu image. A ešte si ukážeme, čo by sa stalo, keby sme to posunuli o 150 v smere osy X a o 150 v smere osy Y. Teraz je to plátno uložené tu. Vidíme, že sa nám objavili dva kurzory a ten jeden kurzor kopíruje pohyb toho prvého. A keby sme chceli, aby opäť tie dva kurzory, tie dva kruhy splynuli, tak rozdiel medzi nimi je 150-150. Tak do toho druhého plátna budeme vykreslovať to, čo sa nachádza na pozícii myši minus 150 a na pozícii na vysunanej súradnici zmenšenej je tiež o 150. Klikneme a teraz vidíme, že už máme opäť iba jeden kruh. A toto je zaujímavý efekt, keď sa pohybujeme po hranici. Časť toho kruhu je zelená a časť modrá.